Zápas medzi Dánskom a Kanadou bude určite zapísaný do histórie dánskeho hokeja. Možno aj na konci, ale na začiatku určite tým, že kapitán Morten Gren sa stáva v tomto zápase novým rekordérom v počte reprezentačných zápasov. Za dánsku reprezentáciu odohrá 257. zápas a prekoná tak doterajšieho rekordéra v histórii tohto štátu, severského štátu Jespera Damgarda. Áno. A práve k tomu je venovaná táto chvíľka. Morten Gren, kapitán dánskeho tímu, novým rekordérom. Dobrá spolupráca, Bjorkstrand z uhla sa pokúsil prekvapiť brankára Skrivensa. On si postrážil bližšiu žrtku. Hodgson. Lauritsen urobil chybu na modrej čiare a Hodgson otvára skóre. Okamžité potrestanie chyby obrancu na modrej čiare. Je super, že nám režia ponúkla tento záber, lebo vidíme, že Hodgson nebol až v takej ideálnej pozícii streleckej, aj keď išiel z ľavej strany ako pravák, ale brankára Galbraitha jednoznačne prekvapil. Ale ďalšia rozohrávka veľmi nepresná a zachytená už na modrej čiare. McKinnon tesne minul ľavú žrtku, nebezpečná strela. Pred ním stáli až dvaja hráči. Dvaja proti jednému. Výborná spolupráca, ktorá sa končí gólom. Predsa len Niklas Jensen, hoci na chvíľočku zaváhal, či naozaj puk skončil v bránke, ale je tomu tak. 1-1. Uvidíme sa, akým spôsobom sa to zrodilo. Opäť obranca na modrej čiare. Myers zabudnutý a už Braden Coburn nedokázal Niklasovi Jensenovi znemožniť zakončenie. Výborná prihrávka na Hodgsona, tento má na backhand. Ešte jedna dorážka, ešte raz Hodgson. Možno v tom systéme chýba agresivita, ešte väčšia zanietenosť a niekedy presnosť a preto prichádzajú šance na dánskej strane. Puk sa odrazil na hornú žrtku. Fredrik Storm Vlastne padol na bránku. Na bránku padol, z vrchu. Hornú sieťku, ten odrazený puk trafil. Kanadene prežijú toto oslabenie. Huberdeau už môže naskočiť na ľadovú plochu a zapojiť sa do hry, do bránenia. Môže sa teraz aj do útočnej aktivity. Hodgson! 2-1. Cody Hodgson, naozaj najviditeľnejší hráč tohto zápasu. Tu vidíme práve tú kanadskú črtu, alebo takú modernú črtu, kedy ak sa stratí puk v strednom pásme, to je naozajstný impuls, nie trikrát si ho ešte nahrávať a vrátiť späť na obrancov, ale vyštartovať dopredu a naozaj vytvoriť nejaký predpoklad na prečíslenie. Alex Burrows narazil na Jespera Jensena. Teraz si počkal na nepresnú prihrávku. Schenn! Podobný pokus, ako predviedol Cody Hodgson pri druhom góle. Opäť snaha prestreliť dánske brankárske betóny. Ward. Oliver Lauritsen. Tak to bola paráda. Takmer dvojmetrový Lauritsen sa zložil ako colštok, ako sa hovorí. Cez Schennov chrbát. Myslím si, že sa
Aj Kanaďania radi pozrú na to, čo sa vlastne udialo. Opa. Garrison. Chimera. Dopredu ide aj s Turisom. Turisom nezabezpečil vedenie o 2 góly, ale Reed už áno. Pozrite sa, úplne jednoduchý prechod stredným pásmom, žiadne veľké prihrávky. A potom práve toto asi nebolo úplne vedomé, to nastrelenie na ten vzdialený betón brankársky, ale to je to, čo naozaj funguje. Dobre prikryli priestor medzi kruhmi a vyrazili do možnosti streliť 4. gól a Matt Reed je druhým dvojgólovým autorom tohto zápasu. Vo vlastnom oslabení sa dostali do prečíslenia 2-1. Huberdo na Shena. Pred bránku smeruje Ward. Na druhej strane aj Scheifele. Really. Huberdo na 2-krát. 5-1. Toto je vlastne ukážka, prečo naskakuje na miesto brankára do hory pri poskytnutej výhode 6. hráč. Na druhej strane má Garrisona. Garrison prihral gól, Hodgson hat-trick. Treba povedať, že Kanaďania túto presilovku naozaj hrali tak, aby Hodgson si ten hat-trick dal. Dostával prihrávky v podstate z osy modrej čiary na strelu z 1. Vtedy sa mu to ešte nepodarilo. Vidíme, tuto krásne našiel ten odrazený puk a no, hat-trick je hat-trick. Aj proti Dánom sa ráta. Kanaďania ovládli hru, ovládli zápas aj zo skóre 6-1. Úplne jednoznačné víťazstvo Javorových listov v tomto zápase.